Dobrého zdravia, tu je boh, ktorý ide hrať Civilizáciu 5. Nebudem to naťahovať, hneď aj začneme. Single player setup game. Aha, toto som hral naposledy. Dobre, rýchlosť epická, obťažnosť normálna, veľkosť mapy dám štandardnú. A typ mapy dám Continent Plus. A to musím zmeniť v Advanced setupe. A nedám Angličanov. Dám si Poliakov. A dám Poliakov, prečo nie. Oni majú takú zaujímavú vec, že vždy keď sa dostanú do novej doby, tak dostanú jednu social policy, čiže nejaké spoločenské zriadenie, alebo čo to je, zadarmo. Budem tomu hovoriť spoločenské zriadenie. Takže, 7 náhodných nepriateľov, plus ja som borec číslo 8. Typ mapy som chcel Continent Plus. Tieto veci nechám. Zdroje dám Abundant, aby som nemusel hore dole behať a naťahovať sa. Typ víťazov bude hociaké. Všetky tieto veci vypnem. Aby ste si užili nejaké animácie, nie je to až také dlhé. Dobre, štart hry. No, a je to. Mimochodom pijem kolu a whisky, takže na zdravie. Keď som bol Poliak, poviem, že bardzo fantastično. Kazimír III, výborne, to meno mi vyhovuje. Lebo rozhodne nebudem hrať mieru milovne. Tak. Štart hry. Marble, výborne. Sloník. Ovca. A... no. Čo je tu? Aha. Dobre, ostanem si tu. Lebo tu je jedno pole, tu je druhé pole. To dáva extra jedlo, keď sa to poriadne obrobí a vynalezú sa správne vynalezy. Slon, na to potrebujem trapping a masonry. Dobre, založím hlavné mesto. Keďže hrám za Poliaka, nechám Varšavu, nebudem to premenovávať na niečo. Keby to niekto chcel premenovať, tak potom tu je edit. Hej. Tak, ako prvé dám asi rovno dvoch scoutov a jedného roboša. Dúfam, že nemám auto end turn. Nemám, dobre. A vynaliezať na toto masonry. Dám si najprv potery, potom to masonry. Keďže som pri rieke aj vodný mlyn, hneď za tým kalendár a písanie. Kalendár kvôli Stonehengeu, ten by som rád, pretože plus 5 viery za kolo je v podstate garantované náboženstvo. Aj keď náboženstvo môže existovať 5, a je nás tu 8, takže mám tak či tak vysokú šancu na svoje vlastné náboženstvo. Tak ako som hovoril, neplánujem hrať nejako mierumilovne, ale zase to nemôžem s vojnami ani preháňať. Tak, okolo úvodného mesta zvyknú byť trošku viacej na husto Ancient Ruiny, no, kto to je? Zulu, pre Boha! No nič. Ten tiež nebude hrať mierumilovne. To bude zaujímavé. Dobre, kam ideš? Ideme si to navzájom vyzbierať? Nie, ja ti nedám šancu mi to vyzbierať. Budem o krok pred tebou. Aha. Alebo nie? Asi nie. No, on bude o krok predo mnou. Kurne, z Himmel Hergot. Nič dobre, idem preč. Zulu. Nič moc. No a teraz mi to on akože vyzbiera, hej, či čo? To sú... no, veď. Za to, to je super začiatok hry teda. Tak, bim. 30 kultúry, výborne, to som presne potreboval. Hneď si odomknem tradíciu. Teraz mám plus jednu kultúru za kolo.
s odomknutím tradície bude mať plus 3. Takže ak je jednotka 100%, tak mám teraz 400% kultúry. Skautík, hop, hop. Dúfam, že ten Lamer nevidí nejakú ancient ruinu. Výborne. Raz, dva. Parada. Dobre, nechám ho, nech mi to vyzbiera tu dole. Kde konečne som o krok pred ním. Ha! Môže sa pozerať na mňa, ako mu beriem ancient ruin. Hej, Laco. Od Černochu zo Zulu. Víš to? Ukázalo mi, kde sú barbarské tábory. No, to je super teda. Super ruina. Čiže na hovno. India. Dobre, dobre. Kilimanjaro. Kilimanjaro je výborná vec. Kde je? Tu je. Pretože okrem toho, že to dáva teda 3 jedlá a 2 kultúry, akákoľvek jednotka, ktorá sa priblíži ku Kilimanjaru na jedno políčko, získa tzv. High Altitude Training, ktorý robí to, že tej jednotke pridá pri boji v kopcoch plus 10% k bojovej sile a cez kopce sa bude pohybovať dvojnásobnou rýchlosťou. Ak je to scout, ktorý už tak či tak ignoruje terén, tak cez kopce pôjde štvornásobnou rýchlosťou. Každá jednotka má dva ťahy, hej, teraz scout, keďže má ignore terrain coast, tak mu to vždycky vezme jeden ťah, nezáleží na tom, kam vstúpi. Ďalšia kultúra, výborne. Ináč kopce berú dva ťahy, lesy dva ťahy, bažiny, všetky, to je vlastne taký ten ťažký terén. S výnimkou bažín teda. No a proste tam sa jednotky zaseknú a... No, Vancouver. Ale tomuto zobralo len jeden ťah na miesto dvoch, hej. Lebo má ten high altitude training, ináč by sa tu rovno zasekol. Dobre, tohto nechám, lebo ja potrebujem vyzbierať tie ancient ruiny a nie sa tu naťahovať s barbarmi. Ale aj na nich príde rada. Tak, kultúra. Dám si legalizmus, ten mi dá do prvých 4 miest monument, ktorý pridá ďalšie 2 kultúry a zároveň ušetrím nejaký čas za výstavbu toho monumentu, lebo hneď, jak založím mesto, hneď to dostanem. No, Brazília, kurne, spolko vás tu je. Pardon, to je taková. Druhý skautík. No, s ním by som išiel, hádam aj tu. Tu chcem prejsť pomedzi tie barbarské tábory. Nechce sa mi s nimi naťahovať. Aj keď asi budem sa s nimi naťahovať. Pretože na barbarských táboroch sa dajú získať prvé dva levely. Áno, jednotky majú tu skúsenosti, tento má 0 z 10. Sám by som ho rozbíjal ťažko, ten barbarský tábor so scoutom, ale keď prídu dvaja scoutíci, tak už to ide v celku svižne. No, poďme, deti moje, polské. No. Tak, hop sem. Sem, raz, výborne, dúfam, že mi... Ooo, dve ruiny. Dúfam, že mi to nikto nevezme. Tento barbar asi išiel ku mne na návštevu. Nevadí. Tak poďme, vezmem hneď jednu. Plus jedna populácia do Varšavy. Takže už máme mesto číslo 3. Tak, on tu prešiel... Cez dva kopce. Bez toho, aby sa zasekol. High altitude training. Dobre, tohto dám predsa len trošku čapať. Sa pohni sem zatiaľ. Ó, advanced technology, písanie, super, super. Nemohlo to byť lepšie.
Nejaký veľký kontinent kúrenia. Dobre, bude aspoň čo obsadzovať. Kilimandžáro, tu by som si mohol eventuálne aj postaviť mesto. Však to je výborný kopček. Tu niekde tri striebra, shooter, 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 paráda. Dobre, liečiť. A tu je Ulundi, čiže není veľmi ďaleko. 16 už má silu 16, pre Boha. Sa bude ťažko dobíjať. A ten, keď tam vyjde s tými jeho impami hlupými, má takú špeciálnu jednotku impy, no. To bude radosť. Bardzo fantastyczna ta whisky z kolą. Tak, pretože tento barbar má okolo seba dve nepriateľské jednotky, teda dvoch Poliakov, keď tu bol, neviem, ten zo Zulu, tak na tom nezáleží. Tak ja, tu to píše, mám bonus plus 10% flanking. Že som ho obklúčil či kýďas. No, poďme. Plus 5 skúseností, paráda. Tak, jeden scoutík, to si premenujem na Čumil. Dám mu scouting plus 1 viditeľnosť, čiže vidí na dve políčka, pokiaľ tam nie je les. Bum, už vidí na 3. S ním budem takzvané exploriť. No a teraz mám ja, aha, dve nepriateľské, teda ja útočím a dve nepriateľské, dve teda priateľské jednotky ma podporujú. Tak mám plus 20% flanking bonus, dúfam, že to takto funguje. A on má iba plus 10, lebo okolo mňa sú akoby dva nepriateľia. Lenže ja s ním vybabrem. Dobre. Ale ich tu je, tých barbarov. Tento mohol zaútočiť. Tak, tento tiež by mohol zaútočiť. Čiže je po barbarovi. Rada. A ty dorazíš tohto vedúceho. Sice no, prežije to, ale nevadí. Ďalší ťah, ty kam pôjdeš? Tu by si mohol ísť po Brazilcovi, nič. Dobre, nevadí. Pohoď, pohoď. Tak, a tento nebude Čumil, ale bude mať, bude taký nejaký bojový scout. Dám mu plus 5. Takto jednotky sa ozdravujú v meste o 20 životov za kolo, pokiaľ sa nepohli. Na mojom území, teda o 25, na mojom území o 20, mimo môjho územia o 10, aj na nepriateľskom území. Čiže on sa ozdravuje o 10 a ja mu pridám ešte plus 5 za kolo a 25% k obrane. Tak, ale keďže títo skautíci sú teraz slabí, jak čajíci, tak to poriešim takto. 8 ťahov do ďalšieho, teda do Robuša. Oliečiť, oliečiť, ty sa postav na kopec, lebo na kopci má nejaký ten bonus do obrany. No, poď na mňa. Ej, bistu, cez rieku postih 20%, to by mohol prežiť vedúci. Výborne. Tak, ďalšie polisy si dám Unr, pretože mi to pridá 33% bojovej sile proti barbarom. Vždy, keď nejakého barbara zabijem, dostajem kultúru a na mape, ktorú som odhalil, sa mi zjavia všetky barbarské tábory, aj tie novozaložené. Čiže ja napríklad, keď zničím tento barbarský tábor a o dva ťahy sa tu založí nový, tak ja ho uvidím hneď. Čiže Unr, bum. Aha, tu je jeden. No. Dobre, teraz pôjdem po tomto borsovi. Hop. Už mám 73% proti barbarom.
s týmto musím ustúpiť potom. Na schvál som si tu nechal toho scouta, aby ten bojovník dostal 10% za flanking. Tak, teraz je to v poriadku. No, a dajú mi na Benjo, rohatí frajeri. Tak, barbarský tábor, nový sa zjavil, výborne. Či tu jeden, druhý, no super, okolo mňa sa to zhlukuje. Frajer dostal bonus, dá mu bonus. Čiže otvorený terén je, sú všetky placky. A to znamená tundra, sneh a neviem, aj bažina je otvorený terén, aj púšť. A ťažký terén sú džungle, lesy a kopce v podstate. Ja mu dám bonus do ťažkého terénu, lebo v ťažkom teréne sa ťažšie zabíjajú jednotky. Tu potom píše Rough Terrain bonus 15%. Do kopcov plus 10, to je High Altitude Training. A 73 proti barbarom. Tohto dám bubať. Tak, tento by nemal ublížiť 5 skúseností, 8 kultúry, paráda. Ďalší ťah. No, a môže ho doraziť. Nemyslím, že na tomto kontinente budú ešte nejaké ancient ruiny. Sú tu 1, 2, 3, 4 civilizácie a chodia hore-dole. Ale tak zas mapu môžem odhaliť. Takže tu je Brazília, tu je Ulundi, dobre. Bojovníka dám domov. Čumil má koľko života? 95. Á, tak nechám ho ešte kolo odpočívať. India. Chceme spolupracovať? Prečo nie? Môžeme dať na začiatok. Tak, Vancouver. Kde je? Tu je. Dal takú úlohu, že kto mu zaplatí prachy, bude jeho vzťah s ním o 50% vyšší. Ale to nejdem dávať. A zároveň Defeat Barbarians. Barbary idú na ich územie, pravdepodobne títo, ale nedostanú sa cez vodu, takže neviem, čo šaškujú. Ale kebyže zabijem Barbara na ich území, alebo jedno políčko okolo ich územia, tak sa mi tiež zlepší vzťah s nimi. Je to maritime mesto, ktoré mi pridáva do hlavného mesta, aj do ostatných nejaké jedno. Personality friendly, no to je dobré. To je dobré. Dobre, zatiaľ to každopádne neriešim. Nie je potreba. Tak, skautíka pustím týmto smerom. Chcem ísť aj tak okolo Kilimandžára. Lebo potom bude super rýchly, tu bude behať po kopcoch jak srnka. Ďalší ťah, tento ide domov krásne, tento sa lieči. Jak to, že mám 10? Ja toto je čumil, aha, dobre. Tak, Roboš. A postavím tú farmu, čiže tu to píše z dvoch jedal a jedného kladiva sa stanú tri jedla a jedno kladivo. Dúfam. Tak, postavím. To už sú nejaké panteóny. Prvé viery už má niekto, dúfam, že tento nemá. Aha, ten už má generála. No, super. Settlersa, super. Asi mu toho settlersa ukradnem. Neexistuje, že on si tu bude stavať mesta. Dobre, tu budem stavať, čo? Dám si... Nie, dám shrine. To je nejaká taká tá modlitevná búdka. Tam mi pridá plus 1 vieru za kolo. A teraz už potrebujem 29 viery na to, aby som si vynalazil svoj prvý pôvodný panteón. To je akože v čom moja civilizácia verí. A keby som bol úplne prvý, kto vynaleze nejaký panteón, no super, to mi posiela. Toho. Settlera. Keby som bol úplne prvý, tak mi stačí len 15. Ale keďže som až tretí, tak 29. Kebyže ešte niekto vynaleze, tak potom neviem, koľko, 40 alebo... Tak, áno, chceme spolupracovať. Lenže bohužiaľ, nebudem môcť spolupracovať. So Zulmi,
Takže im musím vyhlásiť vojnu. A to tak, že im zoberiem. A ticho. Jasne. Zoberiem im toho osadníka, ktorý už sa zmenil na robotníka. Tak, ďalší ťah. Ľudia s najšpicatejšími palicami, čiže veľkosť armády. Šaka. A ja som druhý, dobre. A zaslúho toho, že mám dvoch scoutov. Ne? Nie je mi to bohujaká výhra, tak ale... Tento, už je zdravý, už by mohol ísť na prieskum. No, ako som hovoril, na barbaroch sa dajú získať dva levely. A na ostatných civilizáciách v podstate neobmedzený počet levelov. No aj keď level 20 asi dosiahnem ťažko. A takže by som možno mohol tých skautíkov poslať ku Ulundi, hlavne toho, čo má tú obranu, to je tento. A nechať ho ostreľovať tým mestom, aby získal nejaké skúsenosti. Tak tomuto dám alert, to je taká funkcia, ktorá... Aha, tu je, tu už je, Zulu Warrior. Tak nie, dám mu Fortify. Alert je ináč funkcia, ktorá nechá jednotku opevnenú alebo na stráži v pohotovosti až do chvíle, kedy sa tam, kde vidí, v ozornom poli, neobjaví nejaký nepriateľ. Tak, nemá high altitude training, boom, má high altitude training. Tak, aj tomuto chcem dať, high altitude training. A s týmto by som mal zaútočiť, nie? Čo bude? Sice ho nezabije, ale nebude. Tak, jeden roboš tu, druhý tu. Tak, dobre. Dobre. Pozriem do helpu na tých impy. Oni sú na miesto aj pikemenov. No, dobre. Vidíme, kam Ulundi strelí. Tu alebo tu. Ukáž, ukáž. Ej, bysti brehy. Generál... Toho by som mohol... eventuálne zajať. Nie? S bojovníčkom. Keď mi tak behol túto cesty, to je bol super. Dobre, dáme mier, čo by nie. Aj tak mi išlo len o toho tvojho... hlúpeho osadníka. Settlera. Tak, Varšava chce meď. Keby aspoň zlato, ale meď. Uú, barbar. Dobre, tento sa posunul tu, preto, lebo stál síce v lese, ale keď som uzavrel mier, už nemôžem vstupovať na jeho územie, takže ma počítač automaticky vyhodil von. Tak, tento ide pozrieť Kilimanjaro. Tento postaví kameňolom, alebo čo to je, aby som mohol ťažiť marble, a to spraví to, že rýchlosť stavby mojich ancient a marble nejakých divov v prvých dvoch vekoch je o 15% vyššia v ancient a classical era. Ancient a classical era sa píše tu ancient je prvá. Keď vynalazím niečo z tohto, budem v klasickej ére, v stredoveku, v renesancii a tak ďalej. Tak, high altitude training máme. Bum, bum. Tak, scouti by mohli získať ešte jeden level tu na tom barbarovi, takže to aj využijeme. No. Tento, aha, ten bojoval, dobre. Ďalší ťah. Bojovník získal levely. Výborne. Tak. Čo mu dám? Takto, ja keď útočím na jednotku, ktorá je na placke v ľahkom teréne, tá jednotka buď nemá bonus, alebo dokonca má postih do obrany, ale dajme tomu, že nemá bonus do obrany,
Ale keď útočím do kopca, tak tá jednotka, ktorá sa bráni a je v kopcoch a má bonus do obrany, myslím, 20-25%, preto si chcem dávať tieto v kopcoch, ich tam vyčape. A zároveň on má tiež bonus, keď akože má ten drill 15 plus 15, čiže 30%, keď on bude v kopci a sa bude brániť, tak tiež dostane bonus do obrany 30% plus bonus za to, za ten kopec samotný. Tak, quarry, čiže kameňolom či kýďastuje. Ideme ďalej. No, tu sa stane čo? Nič. Nič také dôležité. Takže tohto presuniem sem. S týmto zaútočím. Tak, barbarský tábor. Blízko Ulundy, to mi vyhovuje. Ďalší ťah. Teraz jeden z nich dvoch určite zaútočí na mojho skautíka. Ani jeden. Čo sa stalo? Tak ich dáme oliečiť. No, takže jeden sa bude liečiť o plus 15, tento, a ten druhý o plus 10. Aha! Čo tu je? Animal husbandry, dobré. Objavia sa mi kone na mape. Brazília a India uzavreli mier, teda nie že mier, ale priateľstvo. Tu je toho dosť veľa, tu by tiež mohlo, tu keď bolo mesto, to je bolo super. Dobre, warrior dámu, no a pošlem ho sem na tréning. Skautíci, už sú tu traja barbary pre boha. A Vancouver dal iba barbarian units. Barbarian units! Dobre, tento môže útočiť, toho nechám v obrane. No, tento bruťas barbarský sa k nemu nemá ako dostať rýchlo. Tak. Čiže som kamoš z Brazílie, on spravil to isté, čiže priateľ môjho priateľa je priateľ. Super. Teda je aj môj priateľ. Tak, trapping nemám. A tu si postavím mesto. Aj keď som chcel pri Kilimandžáre, ale je to ďaleko. Aha, tu išiel ten Lamer z Ulundy, no jasne. Dobre, treba stavať farmy. Tak, ty sa olieč trochu. S týmto by som mohol zaútočiť na jedného z tých dvoch. Čiže keď tento odiš... Ojojoj. Čo tu ty robíš? No, nie. Ono asi zabije. Nie. No, fuj. Fuj, tebo. Scouting, survivalism, dvojka. Jak to, že získal... Aha, pardon. Čiže survivalism jednotku má, teraz dostane dvojku. Tak, on sa teraz bude liečiť dokonca o 20% za kolo. Ale musím ho posunúť preč. No a teraz na ňom môže zautočiť jeden druhý, tento tretí už nie, ten má málo života. Nechám ho ešte v obrane, nemôžem si dovoliť strácať scoutov, zase až taký bojov, takú bojovú silu nemajú. Tu mám bonus 30% do rough terrain. Do ťažkého terénu. Dobre, o 10 sa ozdravil. Tento mu zobral 24, čiže vlastne 14 akoby. 24 a ešte ďalší 28 pre Boha. Tak, a do policy. Dám si do Nie, už budem stavať divy. Moment. Som dobre. Už budem stavať divy. Koľko to má vlastne výrobu to moje mesto? Už 6, no nič moc, lebo... Lebo tu nemám nič také zvláštne nastavanie. Ale toto si zamknem. Toto si tiež zamknem. Aj toto. A po zvyšku to môže lietať v hrnule. Tak, skautík čumil, dostane čumenie, dostane môj obľúbený šport, jeden z mojich troch obľúbených športov, ktoré robievam často, čiže ja čumím do diaľky, lezem na nervy a vrhám tieň. Keď som bol z Polska, zase by som povedal, že je bardzo fantastične. Tak, oliečiť sa, no tu sú zase dvaja, super. Dám ho do lesa.
Social policy, čo som povedal, že to je spoločenská norma? Neviem, či diví, či ešte dám plus 2 jedla do mesta. Toto je rýchlejšia výroba jednotiek a generála. A zároveň generál sa objaví pri meste. Toto tu je, že ak sú 2 mili jednotky vedľa seba, dostanú plus 15% k boju. Čo by nebolo zlé v tejto časti, ale ja potrebujem... No dobre, dám, lebo je tu veľa barbarov. No. Dobre, ďalší ťah. Vancouver tiež chce kopr. Zaujímavé, tiež chcú meď. Tak, teraz by malo byť, že plus 15. Flanking 10, Adjacent Friendly Units, to je tých 15. To je disciplína. A ešte 73 proti barbarom, ale aj tak ho nezabije, to je hrôza. Jakí sú tí barbari odolní? Hej, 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 kľud. Čo to tam robíš? Dobre, tohto dáme čapať. A tohto tiež. 41-19, super. Tu dostajem aj kultúru. Či nie? Plus 8, veď za to. Dobre, ďalší ťah. Takto. Budem tu musieť prerušiť toto video, pretože prešla pol hodinka a nezmestil by sa mi celé na YouTube. Ale čo skoro, veľmi skoro, bude ďalšie video. Tak zatiaľ pa pa Teletubbies, končíme. Dovidenia, ďakujem, za pozrite si toto super nadúpaného videa.